Dnes sme v Michalovciach v známej firme Gold Express. Stojím tu s vodičom z firmy, ktorý sa volá Marcel. Čauko Marcel, vítaj. Díky za čas. My boli tak, že ja som mal jeden, kolega mal druhý, alebo ja som mal obidve telefóny, no a ja som prijímal zakazky a už som obvolával šoférov a posielal. Ty si bol presne taká situácia, že z toho takého šoféro-dispečera si vlastne prešiel na to, že tebe sa uvoľnili ruky. Áno, toto je ako tá asi najväčšia výhoda. Človek musel mať na pamäti adresy, kopu, bo to, dajme tomu, naraz zavolalo 5-7 ľudí, kedy ja som sa dostal k telefónu, že som zavolal nejakému ďalšiemu kolegovi a všetko si pamätať. Hlavne v tom je to uľahčenie, ktoré bol dispečerov, si myslím. Nemusí človek až tak rozmýšľať pri tom, bo vtedy trebalo si pamätať veľa, no aj dvíhať, kedy zvonili obidve telefóny naraz. No jak dvihneš dve telefóny naraz? Nikto nevedel na celom Slovensku, že sme vyrobili taký bodovací systém v tom systéme a Senset od minulého mesiaca začal počítať body za všetky dobré kroky, ktoré si urobil. V Sensete sme vyhodnotili, že z tých 900 vodičov, ktorí sú vlastne teraz na Slovensku zapojení aktívne, tak sme vyfiltrovali tých, čo najlepšie robili a nikto to nemohol ovplyvniť, lebo nikto nevedel, že to už je zapnuté, že to rátame. No a ty si vyhral vlastne. Gratulujem, akože v tomto, určite aj takto. A my, jak Senset, máme pre teba taký jeden malý darček, čo príjmi od nás také malé poďakovanie toho, že robíš veci správne a dobre. Ďakujem. Tak nech sa ti darí, nech takýmto spôsobom funguješ naďalej a nech prinášaš dobré meno firmy. Tak ďakujem, no, prekvapenie. Som rád.